Vážení diváci, pozývame vás opäť sliadnúť vianočnú rozprávkovú anekdotu. Náš príbeh pokračuje tam, kde skončil. Naši traja hrdinovia, Miván, Nástenka a Hríbik, prechádzali tajúplným rozprávkovým lesom, keď tu zrazu narazili na chalupku Perníkovú. Oj, chalupka, tu končím. Ty kam ideš? Však nás môžeš zobrať na stenke. Ja viem, ale nechte sami. Hríbik! Kristove dobroty, on prečo odišiel od tej chalupky? To by aj mňa zaujímalo. Či si ty? Pohádková bytosť. Ja som Ernesto, pohádková bytosť. A pokiaľ chceš prejsť, musíš ma poraziť v dueli v mečovaní. Prečo by som sa akože ja mal mečovať? Keď chceš prejsť, musíš mečovať. Ty alebo ona. Tak pôjdem ja. Nejak si zmužnila? A tam chodí radšej pes buchty. A kde mám meč? Tak dober môj, pričarujem ti meč. Sexo, pluxo, muxo. Do strehu. Tu sa niečo deje. Medzi tým u Nastenky doma. Kde si dala tých 500 korun? Kde si dala tých 500 korun? Táto, už nejsú koruny, už je euro. Kde si ich dala? Kde sú? Kde si dala tých 500 korun? Už jedu dať, tady mám. Čo mi ideš dať? Komu ideš dať? Je! Ty si kdo? Božínku. Co to tady dělá? Došiel som vám oznámiť, že mi vám s Nástenkou idú sem. To je? Čo sa tu deje, mládenci? Nebíte sa! Ty sa do toho nepleť, detko! Mládenci, choďte si po svojom, lebo sa rozčúli. My tu máme súboj! Dobre, ty si o to koleduješ. Úsala prúsa! Vidíš, detko, kým si sa tu ty vyrozprával, ja už som to tu aj vybavil. Ja som dedo Mráz a idem ďalej. Vyrastla biela jedlička a na ne bielne. Poď, Nástenka, idem, hej. Keď Miván porazil rozprávkovú bytosť Ernesta, pokračovali ďalej na ceste k rodinnému domu Nástenky. Nevíš, kde je naše dcera? No? Naše dcera! Dera. Takže ktera? Filomenia. Ne, Nástenka. Neviem. Nástenko, vítej doma. Koho si to sem vedeš? Si ja, Oňu. Oj, a koho si to neseš? To je Miván. Miván, dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás, ja som Miván zo Šopy. Ale volajte ma Miván z lesa, pretože tam som našiel vašu krásnu Christinu. Ja som Nástenka. Christina. Nástenka, ne, mama. Jasne, Nástenka. Jaká Christina? Prišiel som vás požiadať o ruku. Znáte mňa? Ja som vydatý. Ale ne, vydatý, ty troubo jeden. Ženatý snad, ne? Naši dceru. Filomeniu? Ne, Nástenku. Aha. Jo, Nástenku. Hurá, bude svadba. Hurá. O, tak tu moja slobodná cesta končí. Tu cesta nekončí, mamo. Čo?
Šedá daždivá záclona tohoto sveta sa rozostrie a premení sa v strieborné sklo. A potom to uvidí. Čo uvidím, starček? Kakaové brej. A za nimi veľkú zadimenú továreň na čokoládu. A tak Miván a Nástenka žili spolu s otravnými rodičmi, až kým Mivana nezobral starček do továrne na čokoládu. Tieto anekdoty snad nikdy neskončia. Idem radšej do kontaniera poriadky urobiť. Ty to zase nejakých krapusov vymýšľajú, čo ty vyvádzajú tu? Není tých svatkov dosť? Dedo, oslavujte sviatky a buďte pohode, áno? Dobre, ty mi budeš vyprávať, áno. No se peši, zarobené už máme, ale stále to není dosť. My nikdy nemáme dosť. Poďme, ideme tam. No vy to zase vyvádzate vy dvaja. Zase ty, Čajček? Ty čo tu robíš? Ja som bol v kontanieri robiť poradky, lebo idú tí svatky, tak nech je trošku poradek, ne? Čajček, kamarát náš najlepší. Že my tu tuto do Sepešin koledujeme predsa. Dá sa na tom celkom slušne urobiť radosť deťom predsa. Že Sepeši? Dobre, tak si tu koledujte ďalej. Ja idem do kostolky, ja mám jedno stretnutie. Tu si bude snežiť. Když byl vítr v nás, střepy prázdných vás a housle v závějích, někdo věčný na nás dík. Opět máš chuť žít, teď máš chuť žít, vždy tě láska ští. Radostné trápení, uvěřte dávným znamení. Všetko najlepšie prajem, šťastné a veselé sviatky, veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Motýlí, kto věří v ní, se nemýlí, svět lásku má. Slétla na tvůj práh, svět lásku máš.